keď nový nábytok, tak v Skonte. A keď žľavu, Tak rovno dvakrát. Až do pondelka v obchodných domoch aj e-shope Skonto.sk získate super zľavu 20% na nábytok. A navyše vám ešte odrátame celú výšku DPH. Najväčšie hity rokov 2000 nájdeš v novom internetovom rádiu Fan Rádio Mileniálky. Na fanradio.sk. Dopravný servis vám prináša Pythagoras, vaša finančná AI od spoločnosti Winners Group. Viac na pythagoras.com. Pythagoras. Dopravný servis. Vždy prvý. Z Fan Rádia vás ešte tesne pred 18. pozdravujem na slovenské cesty. Vy počúvate dnešný posledný dopravný servis. Slza v oku, ale taká je pravda. Kolónu nám hlásite zo Žiaru nad Hronom smerom na Žarnovicu. Vraj sa zdržíte sladkých a slabých 15 minút. Tak verím, že to nejak nezmení vaše plány. 15-minútové zdržanie zo Žiaru nad Hronom smerom na Žarnovicu. Pozor na radar, ten je vo Zvolene na Lučeneckej ceste smerom na Neresnickú cestu merajú a my vám veľmi moc ďakujeme za všetky informácie, ktoré ste nám nahlásili do bezplatného dopravného servisu Fan Rádia. Ďalší dopravný servis my pre vás pripravíme opäť zajtra od 6 ráno a ja vám dovtedy ešte prajem krásny zvyšok nedele a šťastnú cestu. Dopravný servis vám prináša Pythagoras, vaša finančná AI od spoločnosti Winners Group. Viac na pythagoras.com. Pythagoras. I'm sorry I'm here for some